Utopia stratila ako keby topos. Dneska Utopia stratila miesto, kam by vlastne vedela projektovať svoje vízie. Tým, že vlastne už ako keby priestor na mape neobjavený nie je, tak ako keby hľada vlastne nové spôsoby, kam vlastne môže sa projektovať. Uvažujem nad tým, či ten priestor ako keby práve nie je vlastne v tej interakcii jedného s druhým. Ako keby medzi nami proste ako funguje určitá myšlienková syntéza, ktorá je založená proste na jazyku, na komunikácii. Môj subjekt končí tam, kde sa druhý začína. Ja proste neviem vstúpiť do toho druhého, ale vieme sa o tom porozprávať, vieme konštruovať ten svet, vieme ho nejako uchopovať. Technológia v tomto prípade nie je niečo podstatné. Je to niečo, čo sme si zvolili spolu s obyvateľmi z Košaríc a s ľuďmi z ulice ako nástroj. Nástroj, ktorým vlastne ako keby pracujeme a snažíme sa nejakým spôsobom ako keby prekonávať určité úrovne proste reality, aby sme uvažovali alebo konštruovali proste niečo, čo nám nie je možno, že úplne prirodzené. Dielo nadväzuje na myšlienku Milana Rastislava Štefanika, ktorý pred vypuknutím prvej svetovej vojny pôvodne plánoval vlastne založenie nového Slovenska na ostrove Tupaj v Južnom Pacifiku a plánoval presídlenie svojich obyvateľov vlastne z rodnej obce Košariska z dôvodu ťažkej práce a ťažkého žitia v regióne. A mal ten projekt aj ekonomicky premyslený, uvažoval o tom, že by sa pestovali kokosové palmy, z kokosových orechov by sa vyrábali ako nite, gombíky, olej, ako to kompletné proste spracovanie. Tá osada sa mala neskôr úplne osamostatniť. To bola taká jeho vízia ešte predtým, než sa začalo nejako štruktúrovať Československo. My sme sa rozhodli nadviazať na tú líniu tej utopie. Rozhodli sme sa premýšľať, akým spôsobom by sme vedeli prekročiť tie hranice každodennosti reality, ktorá nás obklopuje. Spolu s Košarišťanmi sme vytvorili množstvo projektov, kde sme plánovali ten ostrov. Veľakrát sa do tejto témy dostávali problémy, ktoré boli priamo v obci. Zrazu už to nebolo ako keby úplne odtrhnuté od reality. A chýbal nám moment vlastne prepojenia Štefanikovej myšlienky ako aj toho sociálneho cítenia. Prakticky sme prizvali vlastne do projektu ľudí, ktorí sú v hmotnej núdzi, bezdomova. Čiže vlastne ide o také ako spájanie vlastne týchto dvoch komunít. Uvažujeme na takou ako keby aj udržateľnosťou. Vieme na sebe nejaký ako biznis plán. Vytvárame modely šiat, pokračujeme vlastne v tej ako z tých kokosových nití, mali byť proste akože rôzne. Textíl je vytvárané, čiže vytvárame v 3D priestore virtuálnej reality ako tieto objekty, ktoré následne predávame na e-shope, na portáloch, kde sa vlastne predávajú 3D modely. Mixujú sa nám tu také ako rôzne vlastne reality, že čo je vlastne tá virtuálna realita, ako keby tá skutočná realita. Je to také ako pýtanie sa po tých kategóriách utopie, že prebieha tu nejaká ako mentálna výmena. Prakticky už len to, že sme vlastne v tej interakcii, tak ako budujeme konštrukciu ako keby nejakého iného sveta. A toto sú také výstupy z našich aktivít. Je to příběh člověka, který měl převrácený dům. Jehož vnitřek se nacházel venku za jeho zdmi, umístěný tam, kde žil celý svět. Dům
je totiž na první pohled předmětem s přísnou geometrií. Máme sklon analyzovat jej racionálně. Jakmile dům přijmeme jako prostor z pruhy a intimity, pak se mimo veškerou racionalitu otevírá pole novosti. Až se vrcholky našeho nebe spojí, můj dům bude mít střechu. Cítil-li se tento člověk venku jako doma, bylo to proto, že začal obývat část světa podobnou té, která je mezi perskými mystiky známá jako země nezemě. Země nikde. Kde je prostorová logika posunuta za rámec běžného vnímání. Neboť dům je naším koutem světa. Je, jak se často říká, naším prvním vesmírem. Je skutečným kosmem. Kosmem ve všech významech slova. Kladieme si otázku, kto sú Rómovia? Dlhodobo ich v celoeurópskom kontexte vnímame ako súčasť periférie, súčasť marginalizovanej skupiny. Tento pretrvávajúci pohľad nás na nich ich nakoniec uväzňuje na tej periférii. Čo o nich vieme? Aké hlboké sú naše vedomosti a znalosti o nich? Všetko to, čo vieme alebo si myslíme, že Rómovia sú, je doteraz výsledkom bádania a písania nerómskych autorov, pre ktorých Róm bol vždy iba objekt. Obraz Róma ako exotického divocha vznikol niekedy na prelome 18. a 19. storočia ako súčasť prerodu osvietenstva k romantizmu. Tento predobraz alebo výtvarný prvok Róma, ktorý zastupuje divokosť, farebnosť, nespútanosť a exotiku, prijala nielen európska majorita, ale aj samotní Rómovia ako svoj predobraz. Predobraz ženy ako nespútanej divošky, femme fatale postavy Carmen sa v európskej majoritnej spoločnosti zakorenil vďaka literárnej predlohe, ktorej obraz predznamenal dlhodobé vnímanie mladej rómskej ženy ako erotického, ľahkého objektu, ktorý v mnohých prípadoch pretrváva v spoločnosti dodnes. Moja prvá skúsenosť, viažúca sa k môjmu rómskemu pôvodu, pochádza z môjho útleho detstva. Učiteľka zavolala v jeden deň moju mamu a tá si potom zavolala mňa spolu so sestrou a spoločne nám obom prehovorila do duše. Prečo ste sa smiali Marcelke a Michalke, že sú ciganky, keď vy samé ste ciganky? Odmietala som tú predstavu, nechcela som to. Videla som všetky tie urážky tých ostatných malých detí, ako sa smejú, cigánka, cigánka. Nechcela som to. Ak je toto všetko iba mýtus, kto je v skutočnosti rómska žena?
Volám sa Boris Sirka a toto je môj príbeh. Prvé obrazy začínam predávať už na škole. Počúvam Kylie, nosím biele tepláky a svet sa podobá anime. Práve som videl v kine U svet mŕtvych. Neznášam zombie. Mám zvuk stres, sú hlúpe a nákazlivé. Úplne ma celého zjedli. Rozišiel som sa s deloročnou frajerkou a mám chuť niečo rozbiť, zničiť, spáliť, zabudnúť. Ja obrazne rozbijam svoje malby. Začína sa mi dariť. Mám rád svoj komfort. Čítam Murakamiho, Markéza, Mitanu. Obliekam sa ako knieža, žiadne trička, len košele, vesty a saká. Trochu god, trochu dandy. Možno mám až príliš veľa peňazí na tak mladého človeka. Čo už. Je rok 2008 a začínam pociťovať tlak. Rob toto, rob hento, ale niečo sa vo mne búri. Potrebujem ísť vlastnou cestou. Táto jazva je moja. Celé detstvo a pubertu som s ňou bojoval, skrýval ju. Teraz cítim, že sa s ňou musím vyrovnať. Doteraz som mal vždy všetko presne pripravené. A teraz dávam prvýkrát priestor náhode, okamihu. Pre mňa je tým okamihom voda. Ona dá impuls, ja reagujem. No a cítim radosť tvorby. Sťahujem sa do Bratislavy a opäť sa mi darí. Pozrám veľa hororov z celého sveta. Najhoršie sú tie japonské. Ich zombie sa volajú Shibido a nedajú sa nikdy zneškodniť. Na YouTube natrafím na rozhovor so Zinou Lavej, dcéra zakladateľa satanskej cirkvi. Inšpirujem ju ako múza a malujem jej dvojportrét. O niečo neskôr sa mi ozývajú dva satanistické spolky. A či o tom niečo viem? Jasné, že viem, ale nechám si to pre seba, nie? Malujem obraz, ktorý sa má volať Horiaca škola výtvarných umení. Ale hneď na to naozaj zhorí glasgowská škola s rovnakým zameraním. To ma trochu vydesí. Ja som fakt nechcel, aby tá škola zhorela. Alebo je to naše tajomstvo, okej? Okay? Odchádzam na vysnívaný pobyt v Japonsku. Vždy som tam chcel ísť. Povedal som si, že budem úplný yes-man. Chcem všetko vyskúšať, zažiť a zjesť. O to ťažší je návrat na Slovensku. Neporiadok, tá hrubosť, ľahostajnosť. Riadna depka. Odchádzam na hudobný festival vo Švédsku, ktorý mi úplne zmení život. Po koncerte sa strácam v lese. Som úplne stratený v divočine za polárnym kruhom. Pak si myslím, že zomriem. A rozmýšľam, aký odkaz nahrám rodine na GoPročku. Zrazu vidím, že oproti mne stojí medveď. Našťastie vietor fúka opačným smerom. Necítim môj strach. A ja ho zďaleka obchádzam ďalej do lesa. A až nakoniec dorazím do malej osady. Od tohto momentu už nepotrebujem hľadať inšpirácie. Náhodou natrafím na mineralogickej burze na pirit. Je to zvláštny minerál. Úplne cítim, ako by si ma privolal. Objavujem fluorescentné minerály, ktorým sa pod UV svetlom ich vonkajšia bledosť rozžiari, ako by šlo o vnútorné vyžarovanie. Myslím, že sa ja mením. Cítim sa ako taký Dr. Strange, ktorý sa zmenil z povrchného cynika na spirituálnu bytosť. Teraz aspoň dúfam.